Občas má niekto horšiu mobilitu a robí mu problém drep. Celý deň sedíme alebo poriadne sa nehybeme a potom ideme do posilky cvičiť, chceme drepovať alebo robiť nejaké iné cviky a robí nám to problém. A čo robí v tomto prípade? Okrem toho, že môžeš vyskúšať nejaké mobilitné cvičenia, napríklad na členky alebo bedra, proste niekto je úplne stuhnutý, má malý rozsah pohybov, tak pracovať s tým, nejaké videá také si môžeš pozrieť aj na tomto kanáli, ktorý teraz pozeráš. No a čo s takým drepom, ktorý si chceš zlepšiť alebo nepustí ťa ísť úplne hlboko, ako by si predstavoval, alebo máš taký pocit, že by to mohlo byť lepšie? Prvá vec, ktorú ja skúšam vždy, je zobrať si takúto rezistentnú gumu. Je úplne jedno, hej, aké bude farby, aká bude silná. A môže to byť kľudne aj nejaký špagát alebo niečo, čoho sa môžeš chytiť. A budeš pomaličky si kontrolovať svoj pohyb smerom dole a budeš sa priťahovať rukami alebo trošku odťahovať po taký ten pocit, keď si myslíš, že je to OK, že po to sa vieš dostať aj bez tej gumy a potom ideš trošku nižšie aj za pomoci tej gumy. Môžeš sa viacej navážiť na svoje členky, ak myslíš, že sú trošku tuhé, že by mohli mať trošku väčšiu vôľu, ale musíš si dávať pozor na to, nech to veľmi nepreháňaš. Držíš si chrbát pekne rovný, proste tak, ako by mal vyzerať drep, snažíš sa vydržať v tej pozícii chvíľku a potom ideš zase hore a zase dole. Tým, že budeš trošku zotrvávať v tej pozícii dolnej, tej spodnej pozícii, ktorú chceš zdokonalovať, tak si tvoje telo zapamätá, ako sa máš vtedy držať. Takže nie vtedy sa úplne nejako dokrčiť, dokrútiť, ako keby si chceš oddychnúť, ale byť pekne taký pevný, vzpriamený, ako keby máš činku na chrbate. Ďalšia vec, ktorá môže pomôcť a ktorú ja rád robievam, je to, že keď veľa sedím napríklad v robote, tak odídem zo stoličky, buď sa idem poprechádzať, hej, alebo trošku postavím na nohách, ale môžeš si sadnúť takto dole. Takýto, ja to volám oddychovanie v drepe, alebo chill, alebo také niečo. Je to taká naša prírodzená oddychová pozícia, v ktorej chodievame v lese aj na veľkú potrebu. Ale v niektorých kultúrach tak normálne sedávajú vonku na ulici medzi sebou, kecajú, hej. My zvykneme ísť niekde na kavičku alebo pokecať po stojačky. Keď budeš hen tak v takom tom hlbokom chillovom drepe, alebo ak to nazvať, tak telo si zase lepšie zvykne, ako máš byť, nebudeš taký potuhnutý, nebudeš skrácať svaly tým, že sedíš a budeš sa celkovo cítiť lepšie. Ďakujem ti za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.